Nie je dôležité to, na čo sa pozeráš, ale to, čo vidíš. Okolo nás je toľko krásy, ktorú však môžeme vidieť len cez naše otvorené a láskavé srdce. Priateľstvo je stretnutie duší tak jedinečné a tak vzácne. Ľudské srdce je ako jedna veľká zbierka básní a poézie. A my z nej môžeme čerpať celý život. Vkladáme verše do každodenných okamihov. K čomu ti je múdrosť, keď ju nepremeníš na ľudskosť? 3 aspekty ľudskosti. Empatia, láska, účasť. Celý život sa snažíme byť niekým, čo niečo znamená. A pritom by sme mali usilovať o to jediné. Vrátiť sa opäť k tomu, kým už dávno sme. Tým úžasným autentickým dieťaťom, ktoré sem prišlo žiť, objavovať, milovať a tvoriť v súlade so sebou, ľuďmi a matkou Zem.